open, transparent trading Europe, cutting EU red tape. Europe needs reform. Som veľmi rada, že aj na túto schôdzu som mala možnosť pozvať ľudí zo Slovenska, ktorí prišli zo všetkých kútov našej krajiny a sú rôznych profesí, rôznych zameraní, ale sú v rámci tejto návštevníckej skupiny také dve podskupiny, také menšie. Sú to líderky, ženy líderky, ktoré vyhrali v súťaži Vidiecka žena líderka, nad ktorou teda na touto súťažou mám záštitu každý rok. Zvolili sme ženy aktivistky, ženy remeselničky, ženy političky v regionálnej politiky a ženy podnikateľky. Stovky tisíc Slovákov žijú v zahraničí, mnoho z nich už po celé generácie na území Maďarska či Rumunska. O svojom živote hovorili na pôde Európskeho parlamentu v Štrasburgu. Táto téma ešte stále nedostáva taký priestor v našej spoločnosti, aký by si zaslúžila. My máme množstvo Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, a teraz nemyslím len tých, ktorí odchádzajú za prácou niekde do Anglicka alebo do Francúzska, ale sú to aj tí, ktorí dlhé generácie žijú v Rumunsku, v Maďarsku alebo v ďalších krajinách strednej Európy a východnej. Takže som rada, že som mala možnosť ich tu privítať. Pochádzam z Rumunska, konkrétne západné Rumunsko, okres Bihor, slovenská dedina Šarany. Na Slovensku sa dostal študovať slovenský jazyk a literatúru. Teším sa, že takto o mesiac budem môcť privítať ďalšiu skupinu návštevníkov zo Slovenska, v ktorej budú zastúpení špeciálni olympionici, takisto rodiny s deťmi s autizmom, ale aj ľudia s mentálnym postihnutím, ktorí dokážu sa sami obhajovať, ktorí bojujú za svoje práva, čiže opäť to budú silné príbehy a veľmi sa teším, že sa vzájomne obohatíme o ďalšie skúsenosti.